Srdečne vás zdravím všetkých tých, ktorí sa pozeráte na tento webinár a ktorí zaujímajú informácie o tom, akým spôsobom si z dlhodobého hľadiska zlepšiť svoje klby. Či už sú to klby na nohách, na rukách, alebo klby v chrbtici, pretože tam majú určité klby, respektíve sú tam chrupavky, ktoré držia chrbticu pohromade a umožňujú nám určitý typ pohybu. Moje meno je Igor Hraško a budem sa vám venovať najbližšiu hodinku a skúsim vám odovzdať informácie, ktoré mám a vedomosti, ktoré som nadobudol od veľmi skúsených ľudí, odborníkov z oblasti medicíny. Tak poďme na to. Dúfam, že vidíte prezentáciu a myslím si, že môžeme začať. Takže, kým je človek mladý tak, a nemá nejaký vrodený problém s pohybovým aparátom, tak ako sa hovorí, klby nerieši. No, niektorí ľudia neriešia vôbec celý organizmus, nie to klby. Potom, keď sa niečo spustí, potom je problém a potom sa hľadajú už možnosti. Hej? A keď nepomôže jedna, tak sa hľadá druhá, potom tretia, potom štvrtá. Hej, samozrejme, najskôr sa ide po lekárom. No a človek zisťuje, že v podstate tie štandardné riešenia, ktoré sú, tak potlačajú len prejavy. Hej, čiže potlačajú bolesť a to je vlastne najväčší problém celého tohto v podstate systému, ktorý rieši akoby tie naše klby. Ja vám ukážem, alebo sa vám budem snažiť ukázať, ako sa môže vyriešiť príčina, ktorá spôsobuje problémy s klbami a problémy sú v podstate tkvejú v degeneratívnej činnosti, ktoré to v podstate nám deštruuje vlastne naše klby. Tak poďme ďalej. Aby ste vedeli, že odkiaľ čerpám informácie, od koho sa učím, to sú moji, tak povedať, učitelia, tak v prvom rade je to pán profesor Varga z Ústavu histológie a embryológie Lekárskej fakulty Univerzity Komenského, potom pani docentka Tatarková z Jeseňovej lekárskej fakulty z Martina, takisto z Ústavu lekárskej biochémie. No a potom je to pán profesor Zadák z Lekárskej fakulty Karlovej univerzity v Hradci Králové, pán profesor Ruprich z Českého štátneho zdravotného ústavu. No a veľa informácií, veľmi dôležitých, sa nachádza v tejto monografii, ktorá vyšla v roku 2013, tuším, nie, neskôr. A zostavil pán profesor inžinier Miroslav Ferenčík, žiaľ, už dnes nie je medzi nami, pred pár rokmi zomrel. A zapamätajte si dobre ten názov. Zápal, fundamentálny princíp vzniku chorôb. Hej, pretože o ňom budeme hovoriť veľmi veľa dneska v dnešnej prednáške. Samozrejme, pri svojom štúdiu využívam aj ďalšie dôležité knihy. Jedna vynikajúca teda je od pána profesora Heinricha Kaspera, Výživa, medicína a dietetika. No a takisto aj od kolektívu okolo pána magistra Mariana Kurdu, Biochémia, pretože je nutné porozumieť určitým procesom, ktoré v našom prostredí, v našom tele prebiehajú, aby sme vedeli prísť na príčinu skutočne toho, ako to v tom tele chodí, a čo je príčinou tých degeneratívnych procesov, ktoré nás môžu prebiehať. A voči ktorým sa samozrejme môžeme brániť. No ale hlavným učiteľom je doktor Paul Clayton, ktorý pôsobí v zahraničí, vyštudoval v Edinburgu a pôsobil samozrejme vo viacerých inštitúciách, inštitútoch. No a okrem iného teda napísal niekoľko publikácií, niekoľko kníh a vidíte, že minulý rok bol zaradený medzi 100 najlepších lekárov sveta. Čiže vidíte, aká kapacita to je. Aj tento rok ho budeme mať na seminári, ktorý vám ukážem vlastne v závere, ktorý pripravíme pre lekárov, kde je práve pripravená prednáška o tom chronickom zápale, ako ovplyvňuje náš organizmus. No a okrem iného napísal teda knihy a jedna z nich je Nech je vaše jedlo vašim liekom, pretože skutočne všetko tkvie v našej výžive. Ako sa hovorí, že keď idete k lekáru a opýtate sa, pán doktor, čo mám robiť, aby som neochorel? A myslí sa teraz nie len tie infekčné ochorenia, ale hlavne civilizačné ochorenia. Tak majte zdravú výživu, hýbte sa a dobre spíte. So všetkými vecami sa dá súhlasiť. Lenže keď sa opýtate potom, dobre, a pán doktor, a čo mám jesť? No a tu už sú tie názory také rozmanité, že by človek jeden až žasol. OK, pohyb. Pohyb je dôležitý, veľmi dôležitý, pretože aj na klby je veľmi dôležitý.
Pretože signálom na remodeláciu alebo na obnovu alebo konštrukciu, či už v podstate tých klbových súčastí alebo aj kostí, o kosti sa dneska nebudeme rozprávať, tak je záťaž, je tlak. A pokiaľ nevyvíjate tlak, tak telo si myslí, že ten klb nepotrebujete používať, no tak neremoduluje sa tam. To znamená, že nedochádza k jeho dostatočnej obnove. No a ťažko presvedčíte človeka, ktorého skutočne bolia tie klby pri každom pohybe, aby sa viacej hýbal. Hej? A to nemusia byť len klby na nohách, povedzme, členky kolena, bedra, môže to byť chrbtica, lebo aj tam je potom obmedzený pohyb. No a čo robí teda, aby sa mi to zlepšilo, aby som sa vôbec mohol hýbať? No tiež vám málo kto povie z lekárov, že čo robí konkrétne, dajte si obstrehy, dajte si lieky, hej. To je také štandardné riešenie, ale my potrebujeme vyriešiť príčinu, nielen potláčať prejavy, hej, čiže nepotrebujeme utlmovať bolesť, hej, alebo dodávať tam na chvíľku nejaké látky, ktoré mi na chvíľku pomôžu. No a čo sa týka toho zdravého spánku, tak takisto. Myslíte si, že keď budete ležať v posteli hodinu dlhšie, že sa lepšie vyspíte? Že budete oddychnutejší? Nie, tamto totižto váš spánok závisí od zase hormonálnej činnosti. Samozrejme, od ďalších okolností to nie je len proste toto. Ale zase dôležitú úlohu tu zohráva výživa, pretože pokiaľ máte správne nastavené bunky, ktoré produkujú hormóny spánku, aj melatonín, tak proste do toho spánku hlbokého sa dostanete veľmi jednoduchým spôsobom, rýchlym, spíte, tvrdo, prejdete do tých, v tých jednotlivých fázach, ktorých máte, byť a v ktorých sa to telo regeneruje, v ktorých sa uvoľňuje ten rastový faktor, nastáva regenerácia intenzívna a ráno sa zobudíte v pohode, oddychnutý, čerstvý, ako rybička môžete fungovať. Hej. Ja som mal takisto určité problémy a dneska ja vám potom o tom porozprávam. Takže poďme teda na to, aby sme toho veľa nerozprávali. Okolo veci, poďme k veci. Takže klby. Samozrejme, ešte si požičiam jednu knihu, ktorú mám tu na, a to je Anatómia človeka pre nelekárske študijné odbory. Tam je zase vysvetlený základ, hej, čiže tu krásne vidíte, že sú tam obrázky popísaných klbov a toto budeme v podstate dneska akoby riešiť, hej, čiže máte tam, ja neviem, ramenný klb, kolenný klb, tam môže byť, môžete tam mať záprsné kostičky, zápestné kostičky, máte tam chrbticu a stavce, hej. Tam sú určité medzistavcové platničky, ktoré sú tiež tvorené určitými štruktúrami, o ktorých budem dneska hovoriť. Takže, klby. Čo sú to vlastne klby, keď si postavíte otázku? No sú to štruktúry, ktoré sa skladajú z viacerých častí a samozrejme aj z tkaní, ktoré umožňujú vlastne pohyb medzi kostiami, pretože spájajú dve a viac kostí. To potom sa rozdeľujú na jednoduché alebo zložené. No a náuka o spojeniach kostí sa volá artrológia. Čiže budem využívať, to je práve z tej anatómie, hej, takže tam tieto výrazy sú použité. Takže, čo tvorí vo všeobecnosti klb? Klb je tvorený v prvom rade klbovým púzdrom. To znamená, že uzatvára akoby ten klb zvonka. Hej? Čiže to je veľmi dôležité. A on má takú vonkajšiu vrstvu a vnútornú vrstvu. A tej vnútornej vrstve sa hovorí synoviálna membrána. Za chvíľku si povieme, pretože to súvisí, bude to súvisieť s ďalšími vecami, ktoré vám budem hovoriť. Potom sú to tie kosti, ale teda koncové časti kosti. Bude to teda klbová jamka alebo hlava. Hej? Čiže väčšinou sú to takéto. Potom sú samozrejme ploché kosti, ktoré majú trošku iné styčné plochy, nie sú to guľaté, ale záleží od toho, aký ten pohyb má ten klb umožňovať. Hej? No a čo je veľmi dôležité, tak je tam spomínaná nejaká klbová chrúbka, čo je veľmi dôležité, pretože práve jej deštrukciou dochádza potom tým bolestivým stavom, keď sa chrúbka zlikviduje a dochádza už k poškodeniu kosti, pretože samotná chrúbka je bez nervového tkaniva, takže to nemôžete cítiť, že až keď sa dostane až na kost, tedy to cítime. No a dôležitá je ešte klbová dutina, pretože je vyplnená tzv. Klbovým mazom alebo synoviálnou tekutinou, cez ktorú sú potom aj vyživované mnohé štruktúry vlastne tej chrúbky toho klbu. Takže toto je také základné členenie, jedno veľmi jednoduché členenie toho klbu. Keby ste si pozreli prednášku pana profesora Vargu, tak samozrejme to rozdelenie, toto je z toho medicínskeho hľadiska. V každom prípade je veľmi dôležité, že sa v tej chrúbke nachádzajú bunky. To je veľmi dôležité, lebo o bunkách sa budeme rozprávať. Bunky sú veľmi dôležité pre náš organizmus, však z toho je zložený náš organizmus. Aj kosti sú bunky, aj chrúbky sú bunky a samozrejme aj iné časti nášho organizmu sú tvorené bunkami.
No a oni sú tvorené nejakými chondroblastami, ktoré sa nachádzajú v perichondriu, z ktorých sa potom vytvárajú chondrocity, to znamená, že už tie aktívne bunky, ktoré potom plnia tú funkciu tej chrupky, ktorú majú. Hej, to znamená, že tvoria určité produkty, ktoré práve slúžia na funkčnosť toho kĺbu. Kĺbová chrupka ale nemá chondroblasty, to znamená, že ona sa nedokáže dostatočným spôsobom potom regenerovať. Chondrocity ako také, keď sa vytvoria v tom začiatku, môžu mať ešte vlastne tú aktivitu toho mitotického, sa hovorí mitotická aktivita, to znamená, že sú schopné sa rozdelenia, ale len do určitej miery. Čo je však dôležité, tá chrupka potom je tvorená ešte aj tým extracelulárnym matrixom, čo je vlastne určitá sieť, ktorá drží bunky pohromade. A tá obsahuje vláknitú zložku a amorfnú zložku. No vláknita to sú kolagény, to už možno mnohí z vás poznáte, pretože sú veľa liekov, ktoré pôsobia na kolagén, alebo samotný kolagén, ktorý sa dá pridávať ako výživa do organizmu a potom sa očakáva zlepšenie akože tých kostí, tých klbov, alebo klbov hlavne. No a je to nejaký elastín, to je zase látka, ktorá je tam tiež prítomná, podobná teda tým štruktúram vláknitý. No a potom tá amorfná zložka, to je práve tá tekutina, ktorá vlastne tam je a tá môže obsahovať látky, ktoré napríklad sa používajú v niektorých liečivách, hej, chondroitín, sulfát, hyaluron, hej, kyselina hyaluronová a podobne. Takže toto, keď si akože dávate, no tak je to látka, ktorá je tam obsiahnutá v tom klbe, no tak áno, môže z časti pomôcť, pokiaľ ho netvoria vaše bunky. A to je veľmi dôležité, pretože vaše bunky to vedia vyrábať. Ale musia mať na to správne vlastnosti a dostať správnu výživu na to, aby to dokázali v dostatočnom množstve, aby ten kĺb fungoval správne. Takže toto je veľmi dôležité. Čiže máme v bunkách chondrocity a tzv. Synovialocity. Chondrocity zabezpečujú tvorbu kolagénu a zároveň aj obnovu, aj opravu. To znamená, že aj tvorbu toho kĺbového mazu, čiže sú zodpovedné za tie vláknité štruktúry, čiže to je tá samotná chrupka. No a synovialocity sú zodpovedné za synoviálnu tekutinu, za tvorbu synoviálnej tekutiny, to znamená, že toho kĺbového mazu. Všetko toto sú to bunky, a zdôrazním to ešte raz, ktoré potrebujú mať svoje presné vlastnosti a dostať dostatočnú výživu na to, aby túto funkčnosť svoju zvládli. To znamená, že aby tvorili dostatočne kolagén, opravovali, obnovovali a samozrejme si synovialocity, aby tvorili dostatočné množstvo toho kĺbového mazu, teda tej synoviálnej tekutiny. Takže bunkám sa budeme venovať, pretože sú veľmi dôležité. A teraz, dali ste si niekedy otázku, že čo vlastne poškodzuje tie vaše kĺby? Ak teda pozerajú to ľudia, ktorí majú poškodené kĺby, ale nech to pozerajú aj tí, ktorí sa chcú predísť tomu, aby mali poškodené kĺby. Čo myslíte, čo poškodzuje vaše kĺby? No jasne, keď si tam rýpnete nejakým klincom tak, alebo nožíkom, tak samozrejme, áno, je to poškodenie kĺbu. Keď si ho vyvalíte niekde alebo naboráte z autom, áno, je tam tiež poškodenie kĺbu. Ale teraz sa myslí nie takéto invazívne poškodenie, ale to malou intenzitou, ale dlhodobé, ktoré vám ten kĺb dokáže postupne zlikvidovať na to, že ho potom máte vlastne poškodenie, že vám zamedzuje normálny rozsah pohybu, že ho nemáte taký pohyblivý, bolí vás to tam, máte to tam opuchnuté a podobne. Hej? Čo myslíte, čo to je? No a dostávame sa práve k tej veci, ktorú som spomínal tam na začiatku, a to je práve chronický zápal. Tam nevidno ten štvorček, to tam tak nejak zakrýva, takže je to chronický zápal. A skutočne, to nájdete aj v tej knihe, čo som vám ukazoval, je zápal, fundamentálny princíp vzniku chorôb. Tam je to popísané, čiže keby ste to zobrali, tak niekoľko statí je tam venovaných presne aj, že dochádza k poškodeniu. A teraz, akým spôsobom dochádza k tomu poškodeniu? Tak chronický zápal deštruuje bunky, v dôsledku čoho v synoviálnom tkanive, v tých bunkách sa začnú vylučovať rôzne enzymy. A jedným z takýchto enzymov, keď sa rozkladajú lizozómy v bunke, tak je matrix metaloproteináza. My sme to mali spomínané aj v iných súvislostiach a tu sa mi to vlastne potvrdilo, že je to skutočne fakt. Tento enzym dokonca produkuje určité typy baktérií a ak poznáte tie africké kmene, čo majú také zožraté časti tvári normálne, tak práve na ich povrchu žijú tie baktérie, ktoré priamo produkujú tento enzym. Čiže vidíte, že čo to dokážu urobiť s našim tkanivom.
Hej, a to berme si, že to je len tvár, hej, no keď to vám to robí vnútri, ono to zožerie proste to tkanivo, hej. No a tieto enzymy potom môžu rozkladať kolagén, rozkladajú proteoglykány, a to, ktoré vlastne tvoria chrupavku, čím oslabujú ich štruktúru a samozrejme poškodzujú aj tie jej mechanické vlastnosti, a potom nemá tie mechanické vlastnosti, ktoré mať má. Ďalšie zmeny, ktoré sú v synoviálnom mazive, teda v tej synoviálnej tekutine, v tom kĺbovom maze. Pretože zápal ovplyvňuje mazivo tým, že samozrejme to mazivo pomáha znižovať trenie medzi tými kostnými alebo teda kĺbovými plochami. A synoviálne tkanivo, mazivo stráca svoju viskozitu, teda mazivosť, no, v dôsledku zápalu, tak samozrejme môže dojsť k poškodeniu tej chrupavky. To máte presne tak, ako keď máte v motore súčiastky a zrazu by ste tam mali dali zlý olej prevodový, napríklad do prevodovky. Hej? No, alebo motorový, to je jedno, však tam sú tiež pohyblivé súčiastky. No a keby ste tam dali mazivo so zlou viskozitou, no tak ten motor sa vám zadre. To je presne taký istý proces. Hej? Dochádza k styku tých ploch bez toho maziva a proste vzniká tam, ja neviem, vyššie trenie, začína sa tam obrusovať. Hej, ten kol, v našom prípade sa tam obrusujú samozrejme potom chrupavky a potom celé to vedie k tej deštrukčnej činnosti. Zmeny v reakcii na, potom na zaťažení. Hej, zápal môže spôsobiť aj to, že chrupavka stráca vlastne svoju schopnosť správne absorbovať nárazy, pretože tá synoviálna tekutina s tým kĺbom je vlastne uspôsobená na to, že vlastne vy keď bupnete s tým, tak vlastne ona urobí tak, že sa tam ona preskupí, tom pretečie, hej, určitý, hlavne vlastne v chrbtici je to také enormné, že vlastne máte ten tlak, ono sa to tak akoby roztiahne, potom sa to vráti naspäť, hej, čiže vám to umožňuje, aby sa vám tie kĺby proste nedosadli akože tupo na seba, alebo mohol by dôjsť vlastne mechanickému poškodeniu. Takže tie chrupavky plnia aj takúto funkčnosť. No a samozrejme, tým, že ten kĺby inak zaťažovaný, tá vlastne strácajú sa tie mechanické vlastnosti, tak môže dojsť práve k poškodeniu. No a progresia osteoartritídy, čo je teda kĺbové ochorenie, tak práve, že chronický zápal môže prispievať k tej progresii, to znamená, že k tomu degeneratívnemu procesu. Hej. Dochádza k tomu postupnému poškodzovaniu tej chrupavky a k úbytku tej kĺbovej hmoty. No samozrejme, to vedie k bolesti a obmedzenej pohyblivosti, to sme si už spomínali. Takže toto všetko spôsobuje ten chronický zápal. No a ešte dochádza k tzv. Autoimunitným problémom, pretože ten chronický zápal môže aktivovať imunitný systém spôsobom, že vlastne imunitné bunky vyvolajú neadekvátnu reakciu a tým pádom napadajú svoje vlastné bunky. No a týmto pádom dochádza k poškodeniu samozrejme toho celého kĺbového ústrojenstva a dochádza k poškodeniu samotnej chrupavky. Ako z toho von? Najčiže ten chronický zápal je. No a ten chronický zápal on nepoškodzuje len kĺby, to samozrejme to je len jedna časť. Hej, my sa teraz venujeme samozrejme len tým kĺbom, ale ten deštrukčný proces prebieha v podstate v celom organizme. Ale aj venujem sa teraz v prvom rade tým kĺbom, pretože to sú pre nás dôležité, aby sme sa mohli hýbať a mohli si zabezpečiť dôležité spaľovanie energie a v podstate tú jednu časť tej primárnej prevencie, čo nám odporúčajú lekári. Takže, aké je riešenie? No, my v prvom rade potrebujeme eliminovať ten chronický zápal. Nie? Lebo keď chronický zápal spôsobuje poškodenie, no tak potrebujeme ho z toho nášho tela odstrániť. No a samozrejme potom musíme tie bunky vlastne regenerovať dostatočným spôsobom. No a na to, aby toto všetko fungovalo, potrebujeme mať pre ne aj dostatočnú výživu, hej? Pretože aby zase tvorili to, čo tvoriť majú, aby sa tvoril dostatočne kolagen, aby sa tvorila tá synoviálna tekutina. Takže toto sú riešenia. No a toto je výpis tej knihy Zápal, fundamentálny princíp vzniku chorôb, pretože vidíte, že najvýraznejším rozvojom nových poznatkov na bunkovej úrovni práve patrí zápal. Čiže ono sa to už dneska vie, len sa to strašne málo využíva a lekári zatiaľ nemajú spôsob, akým dokážu odhaliť chronický zápal. Teda už je to k dispozícii, to za chvíľku predstavím, ale doterajšie štandardné postupy, štandardné odbery krvnej vzorky nedokážu odhaliť chronický zápal. Oni vám dokážu odhaliť akútny zápal. Hej, máte vstupnuté CRP proteíny, máte vstupnuté leukocyty, to signalizuje prítomnosť zápalu. Samozrejme, keď poviete doktorovi, že tu na vás boli, no tak ten zápal je asi tam. Hej. To on tiež nedokáže určiť, že kde to je. A samozrejme aj chronický zápal sa dá ťažko určiť, že v ktorej časti, no on je väčšinou v každej časti, za chvíľku vám to ukážem, že prečo.
No a tu nám vidíte, že zápaly príčin alebo sprievodný mámu každého chorobného procesu v organizme. Hej. Tiež si ukážeme, ako to celé funguje. No a ešte je veľmi dôležitá vec. Zápal je univerzálna obranná reakcia, ktorá je geneticky zakonzervovaná a preto u každého jedinca stereotypná, čiže rovnaká a v detailoch a univerzálna vo svojom smerovaní. To znamená, že stretávam sa s tým, že no vieš, ale každý zmení, takže na každého to asi nebude pôsobiť, keď vám ukážem riešenie, no pôsobí, pretože tie biochemické reakcie prebiehajú úplne v každom z vás rovnako. Jasné, ten, kto má geneticky podmienený problém, tak v určitom štádiu sa mu niektoré biochemické procesy môžu zastaviť. Ale to je úplne iný problém. To neriešime v podstate chronický zápal. Respektíve ono to môže zasahovať aj do toho, ale to je trošku iný problém. Tam pomoc nevieme. Možno ešte epigenetika by tam vedela určitým spôsobom zasiahnuť, lebo tam, že keď dochádza k zmene prostredia, tak organizmus sa vie prispôsobiť. My vieme urobiť zmenu prostredia, toho nášho vnútorného, ale je to dlhodobejší proces, takže nedá sa to len tak, že vlastne prosto už som zdravý, hej, a mám po genetickom probléme. Takže tomuto sa venovať nebudeme. My sa budeme venovať tým štandardným veciam, ktoré prebiehajú v každom normálnom organizme. Chronický zápal je predĺžený, nevyriešený akutný zápal. No a jeho pôsobením dochádza k metabolickým zmenám, poškodeniu tkaniva a strate funkcie. Strata funkcie. Kalbu. Hej. Platničky medzistavcovej a tak ďalej, lebo sa venujeme hlavne kalbom. Akutný zápal. My akutný zápal potrebujeme, pretože rieši každý patologický proces, každé porušenie organizmu, každé poškodenie organizmu. To sú, či už sú to nejaké infekčné poškodenia, vírusové, bakteriálne a podobne. Či už je to vonkajšie, poškodenie klasicky, keď sa porežete, popálite, podchladíte, zamrazíte, kyselinou potrísnite, to sú to vonkajšie. A potom sú tie vnútorné poškodenia, ku ktorým dochádza poškodzovaniu rôznymi toxínmi, ťažkými kovmi a samozrejme aj našimi metabolitmi, hlavne prooxidantami takzvanými, čiže dochádza k poškodzovaniu a to takisto rieši zápal. No a akutný zápal má určité spúšťače, pretože on si nie, sa nemôže byť tak, že a teraz a idem sa spustiť, hej. On musí dostať nejaký signál na to, aby sa vôbec mohol naštartovať. A samozrejme to dochádza vtedy, keď dochádza k styku určitých látok, keď poškodíte napríklad tú bunku, tak dojde k styku určitých látok zase s určitými látkami v tej krvi, treba alebo v tom krvnosfére, alebo v tej medzibunkovej tekutine. A okamžite sa začínajú aktivovať procesy, ktoré vedú k vyriešeniu toho problému. No a keď poškodíte bunku, tak v prvom rade poškodzujete jej membránu. Takže membrána je tá, ktorá vlastne okamžite začne produkovať signalizačné molekuly, respektíve začne produkovať, premieňať tieto signalizačné molekuly na látky, ktoré dokážu vyvolať práve ten akutný zápal a vyriešiť ten stav. Hej, oni vyvolajú bolesť, zrážanie krvi, opuch, začervenanie, hej. To sú presne látky. No a tieto, ktoré spúšťajú z tej membrány, keď sa uvoľnia za pomoci určitých zase látok, to sú tzv. Enzymy fosfolipázy. Podľa toho, ktorá tá fosfolipáza, tak podľa toho tam vlastne ide ten dej. To si musíte pamätať. Ale tieto látky iniciujú premenu omega-6 mastných kyselín, ktoré sú uložené v tej bunkovej membráne. Lebo každá bunková membrána má svoje zloženie charakteristické, má tam niekoľko typov mastných kyselín. A práve tie poly nenasýtené, čo možno počúvate všade, že sú pre nás dôležité, no sú veľmi dôležité, pretože práve oni regulujú tieto procesy, hej, toho akutného zápalu. Spúšťajú a zastavujú. No a tie, ktoré spúšťajú, sa premenia z tých omega-6 a tie, ktoré zastavujú ten zápal, alebo obmedzujú, keď už je tá situácia vyriešená, tak sa premenia zase z omega-3. Preto ste počuli možno aj takisto, že omega-3 sú tiež veľmi dôležité pre náš organizmus. No sú nevyhnutné, sú a proste musí ich v tých membráne byť dostatok aj jedných, aj druhých, aby sme vlastne ten problém vedeli v podstate riešiť, respektive aby ten akutný zápal vedel presne regulovať štart a stop. Hej. Tu na jedna z prác z Masarykovej univerzity a tu na vidíte, že tam sú tiež popísané tie látky, ktoré vlastne vznikajú. Jedna skupina sa volajú prostaglandiny, oni sa súhrným názvom volajú, že eikosanoidy. Tam sú prostaglandiny, tromoxany, leukotrieny a tak ďalej.
No a vidíte, že podporujú vznik zápalu, zvyšujú krvnú zrážanie. To je presne na to, hej. No a potom sú tie druhé, ktoré vznikajú z tých omega-3 a tie majú úplne ten opačný účinok. Že tie jedny štartujú, druhé zastavujú. No a vidíte, že tu je ešte napísané, že zvyšujú riziko srdcových chorôb, hypertenzie, mozgové mŕtvice, rakoviny, infekcie, Alzheimer, Parkinson, inzulín a tak ďalej, hej, cukrovka druhého typu. Takže skutočne za určitých okolností to môže fungovať presne takýmto spôsobom, aj v rámci tých ochorení. Hej? A že to tak je, tak za chvíľku si ukážeme. Takže budeme sa sústrediť na naše bunky, pretože bunky nám tvoria tie klby. Povedali sme si, že sú tie chondrocity, synoviálocity a samozrejme ešte ďalšie bunky, ktoré sú ešte z tej vonkajšej časti toho klbového obalu, klbového púzdra. Ale tie, v podstate, každá bunka je pre nás dôležitá. Čo je však dôležité, aj tie bunky v tom klbe, tie chondrocity vyzerajú inak, ako vyzerajú tie synovialocity a každá má inú funkčnosť, ale čo je dôležité, každá z týchto buniek má svoj obal. Má svoju membránu, ktorá zabezpečuje to, aby sa tá bunka nerozpadla, aby mala svoj tvar a zároveň, aby prepustila dovnútra živiny, ktoré tam majú ísť a nepustila tam to, čo tam nemá ísť do tej bunky a zároveň, aby dostatočne prepúšťala tie produkty. V prípade synovialocytov sú to tá synoviálna tekutina, ten synoviálny maz, alebo teda ten klbový maz. V prípade chondrocytov sú to tie kolagénové štruktúry, ktoré potrebujú ona vypúšťať na to. Za chvíľku si to trošku tak popíšeme. Čiže membrána bunky je pre nás výsostne existenčne dôležitá. A budeme sa jej venovať. Ako som hovoril, tá bunková membrána musí mať svoje špecifické charakteristické zloženie, aby mohla robiť to, čo robiť má. A ona ovplyvňuje zápalové procesy, omega-6, omega-3, spustenie zápalu, obmedzenie zápalu. Zároveň, tým, že je to stavebný materiál, je to základný stavebný materiál každej jednej bunkovej membrány, každej jednej bunky vo vašom tele. A keďže je to stavebný materiál, a bunky sa u nás rozmnožujú delením, to znamená, že z jednej bunky vzniknú dve, začnú teda z jednej kmeňovej bunky vzniknú dve, ostane kmeňová bunka a potom sa diferencuje tá jedna, ktorá už plní tú funkciu, ktorú má, podľa signálu, ktorý je príde. To znamená, že bunkové membrány ovplyvňujú aj regeneráciu buniek. Lebo keď nemá bunková membrána dostatok toho materiálu, tak sa nerozmnoží, lebo by vznikla bunka, ktorá nemá dobrú membránu, buď by praskla, alebo by sa tam nedostali živiny a tým pádom končí. Hej. Takže telo vie, že to nemôže, nebude fungovať, no tak to sa nerozmnoží. No a ako tretie, ovplyvňuje výživu samotnej bunky. Hej, to sme si už v podstate tiež povedali. Pretože keď má bunková membrána dostatočnú priepustnosť, tak tam prepustí to, čo tam prepustené byť má. A niektoré látky napríklad prechádzajú jednoduchou difúziou. Hej. Tá membrána je tvorená tými mastnými kyselinami, tými tukmi, no to znamená, že niektoré látky, ktoré sú lipofilné, tak proste jednoducho prejdú tam. Lenže keď je tá membrána tukšia, no tak oni tam neprejdú, alebo len veľmi pomaly, alebo veľmi ťažko. Takže my potrebujeme, aby tá membrána mala svoju charakteristickú vlastnosť, ktorú má danú od našej genetiky, od matky prírody. Takže keď má membrána normálne vlastnosti, tak má správnu funkciu, dostatočná výživa, dostatočná obnova. Keď nemá správnu funkčnosť, nemá správne zloženie, tak nedostatočná výživa, nedostatočná obnova a z dlhodobého hľadiska produkuje zápal, ktorý prejde potom do tej chronickej podoby. Hej, to je malá intenzita na bunkovej úrovni, ale keď si predstavíš, že všetky bunky vám produkujú ten zápal, respektíve, no neprodukujú, oni keď dojde k nejakému poškodeniu, tak oni, samozrejme, tam je to poškodenie, čiže oni to riešia, oni spustia ten zápal, nemá ho čo zastaviť. Čiže nie, že by ho len tak svojvoľne produkovali. Samozrejme, ten zápal potom poškodzuje ďalšie okolité bunky, no a rozširuje sa, hej, preto sa nie, že jedna bunka vám spôsobí problém s celým klbom, ale ono sa to potom nakazí celé, hej. Alebo tam príde nejaká bakteriálna infekcia, alebo proste niečo, hej, nejaký stimulant a už to beží dole vodou. Takže, aby sme mali správne zloženie bunkovej membrány, je v prvom rade dôležité, aby sme mali správne zloženie týchto polynenasýtených mastných kyselín, ktoré spúšťajú a ukončujú zápal. Genetika nás nastavila na jednak jedné. To znamená, že na úplnú rovnováhu. To je veľmi dôležité, lebo v prírode je veľmi dôležitá rovnováha. Vedci zistili, že pomer do 3 ku 1 v prospech omega-6 ešte neprodukuje z dlhodobého hľadiska ten chronický zápal. No a keďže sú to esenciálne živiny, tieto mastné kyseliny, tak my ich jednoducho musíme príjmať vo výžive. Telo si ich jednoducho nedokáže vyrobiť. Alebo len podmienečne, hej, lebo určité typy sa hovorí, že sú esenciálne, ale niektoré sú podmienečne esenciálne.
Takže ako je to s denným príjmom? No s denným príjmom omega-6 nemáme problém, lebo to sa nachádza takmer vo všetkom. Meso, mlieko, mliečne výrobky, vajíčka, pečivo, rastlinné oleje. A samozrejme všetky výrobky, ktoré sú vyrobené na báze rastlinných olejov, to znamená všetky cez stúžené tuky, ktoré sa používajú či už do pochutín, do keksíkov, do polotovarov a podobne, aby to dlho vydržalo. Hej? Lebo tuky väčšinou, lenže tam potom vznikajú iné problémy, lebo oni, keď sa tie stúžené tuky vyrábajú, tak prechádzajú vyššou teplotou a mení sa ich štruktúra a mení sa vlastne ich tvar z tých, oni majú takzvanú konfiguráciu cis a to sa potom mení na konfiguráciu tras, tam je ešte jeden taký blbý ohyb. Oni sa veľmi podobajú na tie pôvodné mastné kyseliny a sa dostanú do tej membrány, ale už sa nevedia premeniť, pretože tie látky, ktoré majú ich premeniť na tie bioaktívne, tak nie sú to schopné, pretože nepoznajú tú látku. Hej, takže toto je také nebezpečné z toho, že keď sa vám to dostane do vody namiesto tých normálnych omega-6, ktoré sa v tých rastlinných olejoch nachádzajú, tak môžete mať takisto problém. No a čiže s týmto problém nemáme. Teraz som videl nejaký pán doktor mal takú prednášku o zdravej výžive a nabádal k vyššej konzumácii rastlinných olejov. Celé zle. Celé zle. A za chvíľku to uvidíte, že vám to ukážem presne, na určité veci. A konzumujeme minimálne omega-3 mastných kyselín. Prečo? No tak dôvod je veľmi prozaický. Stačí si povedať, lebo zdrojom omega-3 mastných kyselín sú síce rastlinné semienka, ale to je pre nás nepodstatné. Je to v malom množstve v tej membráne, ale pre nás sú podstatnejšie tie morské zdroje, lebo tam sú bohaté zdroje omega-3 mastných kyselín, ktoré by nám dokázali zabezpečiť prísun do tých membrán v dostatočnej miere. No a stačí si len uvedomiť, že ako často konzumujete doma ryby. Hej? To je jedno. Losos, tuniak, sleď, makrela, sardinka, ančovička. To je proste jedno. Alebo morské plody. Hej? Chobotnice, sepie, škeble, vraky, kraby, krevety a podobne. To sú všetko bohaté zdroje omega-3 mastných kyselín. Ale aby sme nemuseli filozofovať, že či to je skutočne, a ja mám dostatok, alebo ja nemám dostatok, ja jem týchto málo, týchto jem veľa. Viete, čo je dôležité? Zistiť presne, aká je skutočnosť. Lebo dohadovať sa môžete až do nemoty. Ale my potrebujeme vedieť presne, ako na tom ste. Aj lekár, keď potrebuje zistiť, čo máte za problém, tak potrebuje presne vedieť, že čo. Hej. Mnohokrát to síce nevedia, sa to len odhaduje, ale keď vám zoberie krv, tak vám zistí presné hodnoty vlastne biochémie z tej vašej krvi. To znamená, že ten akutný stav. A my máme k dispozícii diagnostiku, ktorá diagnostuje membrány samotných buniek. Používajú sa na to červené krvinky, vidíte, popisuje to Český štátny zdravotný ústav, takže to nie je nič nové pod slnkom, ale sú len 4 laboratóriá v Európe, ktoré na toto majú akreditáciu, aby mohli vyhodnocovať takéto testy. Hej. No a švédska firma Zinzino nám umožnila to, že my môžeme mať certifikovaný test, ktorý je použiteľný na domáce účely. Čiže tak, ako si cukrovkár meria cukor, pichne si do prsta, nakvapká na taký voľný prístroj a mu to tam ukáže presne glykémiu, teda hladinu cukru. Presne takým istým spôsobom sa dá urobiť tento test. Ďubnete si do prsta, nakvapkáte na taký papierik, tým, že je to technológia dried blood spot, suchá krvná škvrna, tak to môžeme poslať, dále hodiť do také špeciálnej obálky, do papierovej obálky a pošleme to poštou do laboratória. Hej, ono to tam vydrží bez poškodenia a potom sa vlastne zmeria tá hladina. Čiže to laboratórium je úplne nezávislé, čiže práve jedno z tých štyroch v tej Európe, ktoré to vedia. My naše vzorky posielame do laboratória VITAS, Analytical Services v Norsku, ktorá sa nachádza oproti Vysokej škole v Oslo. Ono to aj vzniklo kedysi pri Vysokej škole v Oslo, oni sa potom osamostatnili. Takže v takomto vedeckom parku, tu na keď vodíte do tej budovy odtiaľto, tak na štvrtom poschodí sa to nachádza, tej budovy. Bol som tam minulý rok na exkurzii, takže je to super špičkové vybavené laboratórium. Ja tu na ne mám fotky, to mám pre lekárov, keď prednášam. Takže, čo je pre nás dôležité? Je to vyslovene jedno zo špičkových laboratórií vo svete, certifikované, má certifikát najvyššieho managementu kvality GMP, spolupracuje s najrenovovanejšími univerzitami a inštitútmi na svete. To si môžete prečítať. Čo je ale pre nás podstatné? K dnešnému dňu, ono sa to mení z nedele na pondelok, sa updateujú dáta, ale k tomuto dátumu 2023 pre nás zanalýzovali už viac ako 1 135 000 takýchto testov.
Viac ako milión ľudí sa dalo otestovať, aby vedeli, ako na tom sú. Celosvetov, to nie je na Slovensku, čo za chvíľku si ukážeme, ako to je u nás. Čo je pre nás podstatné? Na Slovensku a v Českej republike vieme, že necelé 1% má tieto testy dobré pri prvom teste. 15% je ľudí takých, ktorí sa snažia tú výživu mať takú zdravšiu, bohatšiu, aj práve o tie omega-3, ale tiež nedosahujú bohviaké výsledky. No ale čo je horšie, 84% zvyšnej populácie na to veľmi zle. Dneska mi prišli vyhodnotenia niekoľkých testov, okrem iného aj ďalšia pani doktorka, pretože lekári už začínajú konečne sa uvedomovať a zistiu, že naozaj toto je nástroj, ktorý dokáže odhaliť ten chronický zápal. Oni takýto nástroj zatiaľ nemajú, len oni ešte nechápu, že k čomu im to môže v podstate v tej klinickej praxi byť. Časom sa to už bude rozširovať, keď o tom viacero lekárov bude hovoriť, v tých odborných kruhoch sa o tom bude hovoriť. Však koniec koncov vám ukážem, že robíme aj semináre pre lekárov. Ja som bol o týchto testoch prednášať napríklad na Lekárskej fakulte v Bratislave na ústave lekárskej chémie a biochémie. Za čo ďakujem pani profesorke Muchovej, ktorá je špecialistka práve na omega-3 mastné kyseliny, ale zistila, že ja mám analyzovaný viac ako 1800 týchto testov a že tie výsledky sú pre ňu relevantné. A nie len teda. A ja som bol prednášať nie pre študentov, ale pre jej kolegov, to znamená, že pre pedagogov. No a čo je dôležité, tak 95% ľudí po druhom teste kontrolnom, ktorý my robíme po 4 mesiacoch, už dokáže byť v rovnováhe. Hej? A poďme sa na to pozrieť aj samozrejme konkretizovanie, aby sme to na nefilozofali. Situácia na Slovensku je taká, že máme analyzovaný viac ako 30 000 testov. Tu sa mi vvodila chybička, som zabudol opraviť tento údaj, čiže 30 289. Priemer tých testov tu z minulého týždňa, vidíte, som zabudol opraviť, takže sa nám zhoršilo jednu desatinku na Slovensku a priemer druhých testov je 3,1 ku 1. V Českej republike je situácia podobná, vidíte, ani tu som to neopravil, no ale tie čísla sú veľmi podobné. Vidíte aspoň, ako koľko testov sa robí vlastne týždenne. Hej? Čiže tu nám máme, sa spravilo nejakých 289, čiže cez nejakých 150 testov a tu nás sa urobilo nejakých 400. Hej? Česko je väčšia, však vidíte, že tam viac ako 62 000 testov analyzovaných. A priemer prvých je 18,5, čiže sú na tom trošku lepšie. Priemer druhých je 3,2 ku 1, čiže trošku to majú horšie ako my. Ale tak samozrejme záleží od toho, každý sa dokáže dostať do tej rovnováhy, niekomu to môže inak trvať, niekomu finančné záležitosti bráňa, aby užíval také množstvo, ktoré potrebuje, aby to konzumoval. Tieto testy, keď sa vyhodnocujú, sú to anonymné testy, takže nikto nevie, že či je to test, keď to príde do toho laboratória, dokonca aj keď sa to vyhodnotí, nikto o tom nevie. Samozrejme, aby sme dostali všetky údaje, je potrebné tam zadať nejaké štatistické údaje, ale výsledok už máte. Hej, takže buď si to môžete zaregistrovať skôr a dostanete aj informáciu, že test je vyhodnotený, alebo si to zaregistrujete vlastne až potom, keď už máte výsledky hotové. Čiže test je anonymný a vy sa môžete pozrieť na výsledky. Sú robené takým spôsobom, aby tomu rozumel každý človek. Keď si zoberiete biochémiu, mám niekto na testy, čo mi poslali, že biochémia krvi a tam máte všetky tie skratky, to nikto nerozumie. Lekári áno, sestričky áno, ale väčšina bežných ľudí tomu nerozumie, hej. ALT, AST a podobne, hej. Takže to sú výrazy, ktoré medici ovládajú, ale bežný človek im nerozumie, tým pádom a neviete, že čo tam je. Ale tu nám vidíte, že máte napísané rovnováha medzi omega-6 a omega-3. Nie ste v rovnováhe. To ja vám potom ukážem, že tam je to ešte na takých lineárnych grafoch ukázané, že kde ste a kde by ste sa mali nachádzať. Hej. Takže toto tu indikuje zápal. Hej, tým, že ten pomer nie je do 3 ku 1, vidíte, ja som mal 21,3 ku 1, čiže to je prozápalové prostredie. Omega-3 index je hodnota v podstate tých mastných kyselín omega-3 oproti tým ostatným mastným kyselinám a mal by byť v rozsahu 8 až 12 %. Vedci zistili, že pokiaľ je hodnota tohto indexu pod úrovňou 4 %, organizmus už môže mať problémy s normálnou obnovou buniek. To je tá regenerácia, čo som vám spomínal už skorej. Takže vidíte, ja som mal 3,6, pritom ja milujem ryby, takže to nie je jeden z tých horších testov, práve že naopak z tých lepších, z toho zlého spektra, ale aj tak to nebolo dobré. No a index tekutosti, alebo teda tej fluidity, tej priepustnosti bunkovej membrány sa počíta z pomeru nasýtených a tých polinasýtených omega-3, nemal by byť vyšší ako 4 ku 1. Ja som mal 11,4, čiže skoro trojnásobne prekročená horná hranica. Je to ešte taký index, že duševná sila, alebo teda wellness, pohoda, to je ukazovateľ toho, akým spôsobom organizmus dokáže zvládať stresové hormóny,
Hej, ako sa dokáže vyrovnať s týmto. No je to efektivita tvorby arachidonovej kyseliny, lebo tu si vieme vyrobiť z jednej mastnej kyseliny, za chvíľku vám ukážem. A celková úroveň ochrany pred chronickým zápalom. Nula. Nula. Hej. Nebol som chránený. No a z toho vyplývali aj moje problémy. Takisto som mal problémy s kĺbami. Ja ako bývalý tanečník som si myslel, že ja cvičím poctivo, presne dávam tie kĺby, tie kolená presne tam, kde majú byť. No ale chrbticu neovplyvníte chôdzou. Hej? A proste aj tam mám, čiže bolil ma chrbát. Keď som sa zohýbal, tak proste som mal problémy pri vstávaní, aby mi tam neruplo niečo. Ja už som sa nevedel postaviť. A za druhé boleli ma kolena. Hej? Čiže toto boli moje problémy, ktoré som mal v rámci toho pohybového aparátu. To, že som býval pravidelne chorý, že som mal zlý cholesterol, zlý vysoký tlak, zlé pečeňové testy, že sa mi zhoršoval zrak, že som mal tu na nejaké výrastky na týchto zápestných kostiach, ktoré mi neumožňovali, aby som dal ruku do pravého úla. Hej. Som nemohol vlastne klikovať, lebo ma to bolelo, musel som klikovať akože na pestiach, keď som potreboval cvičiť alebo chcel cvičiť. No a toto boli veci, o ktorých som teda vedel, že sú, lebo sme sa to aj snažili nejakým spôsobom riešiť. Býval som pravidelne chorý. Vždycky v novembri ma na týždeň splatilo do postele. Mohol som robiť, čo som chcel, cesnak, cibuľa, por, kurkuma, zázvor, proste to všetko milujem tieto veci. Nefungovalo to. Ani chémia farmaceutického priemyslu nefungovala, lebo sme sa s jednou pani doktorkou pokúšali túto chronickú chorobu, lebo som to mal každý rok proste odstrániť. Nefungovalo. Teraz som zistil, že prečo. Lebo proste, keď neodstránite príčinu, tak stále sú tam tie problémy. No a tu vidíte, že sú potom tie lineárne grafy. Toto je už len teda jeden z posledných, tá tvorba arachidonovej kyseliny. Ona má také rozpätie z dvoch strán, hej. Tu by ste mali byť 6,5 až 9,5 %. Väčšina bežných všežravcov, teda omnívorov sa tomu hovorí, a karnívorov, čiže tí, čo jedia meso, sa nachádza na tejto časti strane. Väčšina vegetariánov a vegánov sa nachádza tu, čiže tiež to nemajú dobré. No a potom si môžete stiahnuť buď 21-stranovú správu lekárskú, aj s odporúčaniami na kompletku, aj s odkazmi na štúdie, alebo vám stačí v podstate táto štvorstranová verzia, ktorú si stiahnete a vidíte tam vlastne tie základy výsledky. Čiže toto, čo som vám ukazoval, tie prvé, tieto lineárne grafy a potom v poslednej časti vidíte podrobnosti o nameranej hladine. Tu máte cieľový rozsah, to máme všetci rovnaké, každý človek to má na svete úplne rovnako, dokonca aj zvieratá to majú rovnako. Tuto je nameraná hodnota a potom je tu vidíte odchýlku. No a vidíte, že to, čo je v pluse, to máte navyše. Hej, to nie je dobré. A naopak to, čo máte v mínuse, to je v nedostatku. No a zoberme si, tu práve to mám tie omega-3. Omega-6 sú v pluse, okrem teda tejto jednej, z tej sa potom vyrábajú tie ostatné. Vedia vyrobiť. Alfa-linolenová je taká malá zastúpená, to je z tých rastlinných zdrojov, to je to avokádo, orechy, ľanové semienko, konopné chia a podobne. No a zoberme si tú dôležitú EPA, to vám možno niečo aj táto skratka hovorí, lebo to sa práve pri produktoch z omega-3 používa, EPA, DHA, my tam máme ešte jednu DPA, tak chýba mi zo 100% 83,2 %. No jak môžem chcieť byť zdravý, keď mi zo 100% chýba 82 a tie moje bunkové membrány fungovali v podstate na nejakých 16,8 %. 16, však to nie, to ani petina nie je, či koľko to tam je. Hej, proste celé zle. No a samozrejme, toto sú tie deficity. Toto mám nižšie kvôli tomu, že práve tie rybičky milujem a tá DH sa tam dá doplniť takýmto spôsobom. No toto ešte je jeden test jednej pani doktorky. Na to som celkom hrdý, pretože som ju nastavoval. Na tom začiatku sme ešte nemali toľko skúseností pred tými 4 rokmi, keď firma vstupovala sem na trh, na slovenský a český. Dneska už máme bohaté znalosti a bohaté výsledky práve s tým terapeutickým dávkovaním, ktoré sa potom vie nastaviť, lebo prvé 4 mesiace sú kľúčové. Prvé 4 mesiace sú kľúčové pri tom dostávaní sa do rovnováhy. Ďalšie kľúčové je ďalších 5 až 6 mesiacov. Tie prvé kľúčové mesiace, to sú podľa nastavenia pána profesora Zadáka, tých ďalších 5-6 mesiacov podľa pána profesora Rupricha. Obidva sú odborníci v tejto oblasti, spomínal som na začiatku. Takže, čo sa týka riešenia, potrebujeme bunkám vrátiť ich pôvodné vlastnosti. Jednoznačne. To znamená, že v tomto prípade, a z tohto vyplýva, potrebujeme zvýšiť príjem. Samozrejme, ten, kto ho má nulový, tak musí vôbec začať. Ak chce byť zdravý, samozrejme, keď nechce, tak nemusí v tom pokračovať, môže potom skončiť tak, ako chce. Ale my potrebujeme zvýšiť ten príjem na tomto začiatku a potom po tých 6-8 mesiacoch ho tam potrebujeme udržať. To je to kľúčové. Vy potrebujete mať stálu hladinu, rovnakú hladinu omega-6, rovnakú hladinu omega-3. Ináč vám to bude robiť nerovnováhu a bude vám to produkovať ten zápal. To si treba uvedomiť. A je to spotrebný materiál.
A viete, prečo je to spotrebný materiál? No zoberte si, že imunitné bunky sa obnovujú akou rýchlosťou? Čo deň 2. Výstielka zažívacieho traktu, čiže žalúdok, tenké črevo, hrubé črevo. Resorpčná plocha len takého tenkého čreva je cez 200 m štvorcových. Viete, koľko je tam, aký kvantum buniek je tam v tom epiteli? A tento epitel sa vám na kompletku obnoví do 5 dní, 3 až 5 dní, podľa profesora Vargu, podľa tej jeho prednášky. A inej, to hovorí o zažívacej sústave. A to, tam konkrétne hovorí teraz o kĺboch. Čiže za 5 dní sa vám obnoví takéto kvantum buniek. A každá z tých buniek potrebuje dostatok tých mastných kyselín. A keď ich nedostane, priamo si musí stiahnuť z nejakých iných časti toho vášho tela, kde sa ešte nachádzajú. Chápete? Preto je to pre nás potrebný materiál, preto to potrebujeme konzumovať pravidelne, presne takisto ako vitamíny, presne takisto ako minerály, čiže ten príjem potrebujeme udržať. A to si málo dneska ľudí uvedomuje, že toto nie je jednorazová záležitosť, nie sú lieky. Hej. A máme dve možnosti v zásade. Hej. Buď sa začnete zvýšenie konzumovať ryby, samozrejme pozor na kontamináciu, pretože máme znečistené moria a oceány, alebo doplnky. Ale aj naši lekári vedia, že omega-3 fungujú, lebo čítajú tie štúdie, tých už cez 1000 na tom internete už zavesených, na tých všelijakých medicínskych serveroch, ale doterajšie výsledky sú nepresvedčivé. Prečo? Tak, je to v účinnosti. Nie všetky produkty totiž to sú nadizajnované správne. A my máme teda výsledky našich testov, nám ukazujú, že 97% z nich neprejde testom. Proste tie výsledky majú ľudia zlé. No a potvrdila to aj jedna britská štúdia z roku 2020, a tá tu na deklaruje naozaj, že užívanie takýchto doplnkov obsahujúcich omega-3 nemá malý alebo žiadny účinok proti rakovine napríklad, hej. Potom, že sú tam, že každodenné užívanie pravdepodobne nemá žiadny význam na zdravie, vplyv, hej. Neposkytujú konzumentom to, čo ich tvrdia výrobcovia, čiže tie zdravotné benefity. Poskytujú malú alebo žiadnu ochranu proti srdcovým chorobám, hej. NHS neodporúča pre získanie dostatku dobrých, to je zjesť každý deň dve porcie týždeň, dve porcie rýb, pričom aspoň jedna z nich by mala byť masná. To nestačí, to som jedol ja, vidíte, videli ste tie výsledky. Takže, a ja by som vás potom upozornil na riziko, pretože skutočne veľmi málo týchto produktov je dostatočne chránené. Masné kyseliny s dlhým reťazcom majú dvojité väzby a tým pádom veľmi rýchlo podliehajú oxidácii, oxidačnému procesu. A keď máte tie metabolity, ktoré vám tam prúdia tým telom, to sú prooxidanty. A tie, keď vám napadnú tú masnú kyselinu, keď putuje tým vašim krvným riečiskom a má sa dostať do toho cieľa, do tej bunky nejakej, kde sú v koncovej časti, a keď ho cestou stretne, zoxiduje, buf, a spustí ešte takú peroxidáciu lipidov, takú kaskádu vlastne týchto diel reťazovú reakciu, kedy vám to všetko zničí, čiže sa vám to nedostane do tých buniek. Čiže preto treba mať dostatočne chránené. No a väčšina firiem žiaľ to má chránené vitamínom E alebo nejakými výťažkami z riaz a toto nefunguje. Hej? Aspoň teda tie, čo sa používajú. A tu to vidíme na testoch, na ničom inom. Toto vidíte len na testoch. Ja darmo budem filozofovať, ale toto má také zloženie, také, to tam je vysoký obsah omega-3, aj EPA, aj DHA. To je jedno, že je tam vysoký obsah. Keď to nemáte dostatočne chránené, tak to v vašom tele to zoxiduje a nedostane sa vám to do tých buniek, alebo len vo veľmi malej miere. Toto moja kamarátka, ktorá používala prípravok od firmy Naturamed, Omega Marine Forte, teraz sa to volá Omega Marine Premium. Vidíte, čistý horor. O nízky omega-3 index, vysoký pomer pro zápalové prostredie. Toto tu, pán doktor, ktorý sa nám hovoril, že bol najkvalitnejšie omega-3 doplnky na od firmy Jemieson. Vidíte, Jemieson, hovorím, pán doktor, a prečo máte horšie výsledky ako ja? No, bol v prozápalovom, ale mal nižší omega-3 index, zatiaľ horšiu priepustnosť membrán, hej, lebo mal iné vyššie deficity tých omega-3 mastných kyselín. Toto je, tuším, firma Nuskin, ďalšia z takých, ktorá pôsobí na trhu s rôznymi prípravkami a majú aj omega-3, lebo to je pre veľa firiem samozrejme obchod. A od roku 2013 to naozaj začalo veľmi prekvítať a oni tu začali súkať, lebo tie štúdie tam boli, boli výsledky, len funkčnosť nebola, hej. Takže vidíte, zase výsledky podobné mne a ja som nič nebral. No a toto sú zase produkty, a tu už vidíte, že 2 roky je málo, no tak 7 rokov, hej. Omega-3 v kapsulách z astaxantín, no to je ten výťažok z tých riaz, to je, vidíte, staršia dáma, dneska už má cez 70 rokov, však to bol roku 2021, od firmy Dotera. Bral omega-3, konzumovala, dokonca tu tam prednášal. No vidíte, že len v polovici cesty, keď sme hovorili, že ten index by mal byť 8 až 12%, či optimálne 10, ešte ani v polovici nie je. No a tu nám vidíme ešte ďalšiu takú firmu, to je firma Herbalife. Mladšia baba,
Ale takisto, že viac ako 6 rokov konzumovala svoju omega-3 a vidíte, že tie výsledky sú takisto podobné ako v tom predchádzajúcom prípade. Čiže ešte má do rovnováhy, čo robiť. Ja vám potom ukážem tú moju dneska už kolegyňu, tú staršiu dámu, pretože chcela vidieť výsledky, tak ich vidí. Norské laboratórium Sintec urobilo už v roku 2010 analýzu tzv. Oxidačného indexu stability. No a vidíte, že tie bežné prostriedky, ktoré sa predávajú v lekárniach alebo na internete, proste nefungujú. Majú stále strašne slabú ochranu proti tej oxidácii. Toto sú také kvalitnejšie. Je to olej streščie pečenie s mixom vitamínov E, ale vidíte, že nedosahuje tú pomyselnú hranicu, pretože no, omega-3, keď ju spapáte, tak potrebuje 20 až 24 hodín na to, aby sa dostala do tých membrán. No a to posledný ten stĺpec, tak to je kombinácia rybieho oleja a olivového oleja bohatého na polyfenoly. Pôvodcom omega-3 mastných kyselín v moriach a v oceánoch sú riasci. To nie sú ryby. Ryby tiež len papajú ten fytoplankton, keď sú také malinké, ale potom sa požerú navzájom a my tie ryby by sme vlastne mali konzumovať. No a tie riasy obsahovali polyfenoly. Polyfenoly sú ochranné látky, ktoré sa nachádzajú v každom ovoci, v každej zelenine, v šupke a v jadre. Hej. A dneska nájdete polyfenolových prípravkov dosť, najmä tie, čo sa vyrábajú z hroznových jadierok, tie sú také teraz vychytené, ale naši vedci našli zdroj v jednej odrode oliv, ktoré sa zbierajú ešte pred ich zrelosťou, lebo vtedy ich majú najviac. Spravili z toho olej, zmiešali to dohromady a vidíte, že to funguje. Oni po 35 hodinách stopli ten pokus, lebo už to nemalo význam, tak to je viac ako dvojnásobok oproti tomu predchádzajúcemu. Čiže máme pre vás riešenie. Volá sa to balančný olej a skutočne je to čisto prírodný produkt, šetrný k prírode a samozrejme hlavne s preukázateľným účinkom. Darmo môžeme filozofovať, toto ja nepotrebujem haniť nejaké firmy, čo sú proste akože také alebo hen také. Urob si test. Keď ti test vyjde zlý, prejdi na to, čo ti odporúčam ja. Keď to máš dobre, zostaň pri tom. Ale testujte sa, ľudkovia. Testujte sa, lebo darmo budete polemizovať, že ste na tom dobre. Hej, to som už tiež zažil. Veľa ľudí, som na tom dobre a potom za pár mesiacov skončil v nemocnici. Nechápem, kde sa zobral taký silný zápal. A potom sme to zrazu riešili a bolo po zápale. No, tu na vidíte pri druhom teste po 4 mesiacoch. Dostal som sa do protizápalového prostredia, hej, čiže úplná nádhera, regenerácia mi zrazu začala bežať lepšie. Výživu som zabezpečil lepšiu pre tie moje bunky. Zvýšil som úroveň ochrany. To je ešte to, že sme nevedeli presne o tom terapeutickom dávkovaní. Takže, ale vidíte, že nejaké desatinky mi už len chýbali v podstate do tých ešte ďalších kľúčových hodnot, ale už tam bol protizápal, to je to najpodstatnejšie. No a tu je tá pani doktorka, čo som vám spomínal na začiatku. Tu som už nastával podľa skúseností, podľa výsledkov, ktoré sme už dosiahli za tie viac ako 4 roky, čo sa tomuto venujem. A tu vidíte výsledok. A takto by to mal mať každý. Takto, keď máte výsledky, keby ste mali výsledky vašich membrán, vašich červených krviniek, tak môžete byť šťastní, ako blcha vyskakovať 2,20 m, lebo sa vás nedotknú civilizačné ochorenia. Nemajú prečo, nemajú dôvod, lebo tam vám nevzniká žiadny chronický zápal, ktorý môže poškodzovať váš organizmus. Chápete? No a tu je tá dáma po tých 7 rokov papala tú doteru. Vidíte po 4 mesiacoch z tých čísel a úplne niekde inde. Hej? A 7 rokov a nebola v rovnováhe. Za 4 mesiace, buf, bola. Hej? Ešte nebola uspokojená s tými nezvolnými hodnotami, takže ona si potom po 4 mesiacoch robila ďalší test. Ešte sme to tam nechali, udržalo sa tam, takže už potom mala krásne výsledky a testuje sa pravidelne, priebežne a takisto. Takže tu nám máte články z toho Českého štátneho zdravotného ústavu, to je ten pán profesor Rupri, čo som vám spomínal na začiatku. Mal taký trojročný grad a veľmi veľa článkov napísal na stránke. A tu nám vidíte presne, že to píše, čiže máme to v češtine, nemusíme chodiť do zahraničných štúdiov, čiže zahraničné štúdie samozrejme študoval a tu nám dal výsledky. No čo je tam podstatné, že vlastne je veľmi dôležité, že tieto mastné kyseliny pôsobia ako prevencia spúšťačov chronických zápalov. Vedecká kapacita len potvrdzuje to, čo som vám tvrdil počas celej prednášky. No a že to prináša benefit z hľadiska radu chronických, a vidíte, to tam artritídy, hej, okrem iného. Takže skutočne tie poškodenia tých kostí a kĺbov, no jasné, že to musí prinášať benefit, lebo keď vám to chýba a doplníte to, no tak zrazu ten organizmus si to vie zregenerovať, vie si urobiť takú generálku. No a samozrejme ovplyvňuje to aj starnutie toho organizmu, pretože keď mi skôr starnú bunky, lebo sa nevedia normálne regenerovať, obnovovať, tak jasne, že to organizmus skôr starne. No čo je však dôležité, oni si robili štúdiu na vlastných zamestnancoch, čiže presne im to vyšlo aj tie omega-3 indexy a všetko. No čo je dôležité, aj pán profesor Ruprich píše, že to treba počas celého života v dostatočnom množstve.
Hej, skutočne, lebo je to spotrebný materiál. To je tak, ako keby ste, však teraz budem si 3 mesiace dávať vitamín C a potom to stopnem, lebo už mám dosť. Hej. Áno, v prípade skorbutu, keby ste mali nedostatok vitamínu C, tak ho tiež potrebujete doplňať, ale potom ho potrebujete tam udržať dávať ho pravidelne, lebo sa vám ten skorbut vráti, či chcete, či nechcete. No a aby ste videli, ako to vyzerá, keď prestanete, tak ja som na mesiac a pol prestal príjmať, ani ryby som nejedol. Hej. A pri druhom teste vidíte, že pri šiestom teste som bol ešte lepšie na tom, ako som bol pri tom druhom teste. Omega-3 index som mal 8,6 v tomto prípade. A pozrite sa, za mesiac a pol nepríjmu mi klesol omega-3 index o 2,1%. Okamžite z 8,6 na 6,5. Hej. Samozrejme, parametricky ešte to nie je žiadny horor, žiadna katastrofa, hej, pretože ešte to proste som sa nedostal naspäť. Ale už sa tam začal produkovať ten zápalík, hej, nejaký to. Samozrejme, by to trvalo zase nejakých pár rokov, kým sa to prejavilo, ale to som nechcel, takže ja som sa veľmi rýchlo zase dostal do rovnováhy. Teraz mám robený 9. test a zistil som, že v určitom rozmedzi časovom som nekonzumoval dostatočne oleja, ale som si myslel, že už je to OK. Tak zase som v žltých číslach, ale na kompletku. Hej. Zase je to tesne pod tými hranicami, to má tuším 4,2 a omega-3 index 7, čosi. Hej, čiže nie je to, bolo to lepšie, ako keď som prestal úplne, ale zase sa potrebujem dostať, čiže zase konzumujem vyššiu dávku, lebo niekde mi toto telo spotrebovalo. A to vám spotreboval, aj keď prechádzate nejakými infekciami alebo proste nejakými takými. O tom nemusíte vedieť, ja napríklad vôbec nie som chorý odtedy. Hej, a to som vám zabudol aj povedať vlastne tými výsledkami, že akože fajn, že výsledky z krvi, že vidíte exaktný dôkaz, že to funguje. Ale ako sa to u mňa prejavilo, prestali ma bolieť klby a dneska a po 4 rokoch si môžem pochváľovať skutočne, aj si kvapkám na drevo, skutočne tie kolena mi fungujú úplne inak. Ja ráno sa zobudím, otvorím oči, trošku si zimnem, tak sa akože natiahnem, zoskočím z postela a idem. Kráčam. Žiadne také, že rozhýbávanie tej nejakej nočnej stúhlosti alebo niečo. Vôbec nič. Chrbtica, zohýňam sa úplne bez akýchkoľvek problémov. Hej, a hlavne postaví sa bez toho, aby nie som mal pocit, že mi niekde niečo ide rupnúť. Prestal som byť chorý, cholesterol sa mi tak krásne upravil, že až pečeňové testy sa mi dali do poriadku. Znovu som mohol začať chodiť darovať krv a krvné doštičky, lebo som mu vyradený z darovania v roku 2012. Od 2012 som to mal na figu, a až 2019 sa mi to vrátilo do normálu. Hej. Vidíte, že výrastky zmizli, pretože obidve ruky mám úplne plne funkčné a môžem ich ohnúť úplne bez akýchkoľvek problémov. Nič ma tam neboli. Ja zabudol som ešte, mal som psoriázu. Tuto som to mal také spavnuté, občas mi to praskalo, krvácalo, lebo to také nepríjemné. Na lakťoch som mal také stvrdnuté veci, to, tí, ktorí majú psoriázu, tak vedia, o čom hovorím, lupenka po česky. Takže to som sa zbavil. Trvalo to síce niečo okolo 9 mesiacov, kým sa to začalo pratať. Aj kardiovaskulárny systém sa čistí do dlhú dobu. U mňa to tiež trvalo zhruba 9 mesiacov, keď som sa dostal do rovnováhy. Ale krásne sa to dokázalo všetko. A zlepšil sa mi spánok a zlepšila sa mi pamäť. A prestal sa mi zhoršovať zrak. Neskutočné veci, neskutočný benefit a skutočne to odporúčam každého, aby bol v rovnováhe, pretože tam vtedy pochopíte, že však veľa ľudí ma stretávam, že ale mne nič nie je. Urobíme test, červené čísla, hovorím, no nič nie je, ale už teba drieme a už by to bola len otázka času. A veľa ľudí takto skončilo, že nič, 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 nič a zrazu diagnostikovali niečo, lebo tu ma začalo tak viacej bolieť. No máte rakovinu pečenia. Hej. A teraz čo s tým? A už a ide sa chemoterapia a tak ďalej. No takže vidíte, že naozaj to treba. Ak sa chcete cítiť vo forme a byť naozaj zdravý a mať v poriadku tie kĺby, otestujte sa. Otestujte sa, uvidíte, koľko vám toho chýba a začnite to doplňať. Potom si urobte kontrolný test a zistíte, či ste dostatočne alebo menej dostatočne. Vie sa to potom riešiť. Vieme vás personalizovane nastaviť. Dostanete od nás službu, že vás nastavíme presne tak, aby ste skutočne boli v rovnováhe a aby ste sa tam vedeli z dlhodobého hľadiska udržať. A na to potom slúžia samozrejme tie kontrolné testy. Takže toto je naše riešenie. Dokonca máme riešenie aj pre takých ľudí, ktorí napríklad nemajú žlčník. Pre nich riešenie v lekárni nenájdete a dokonca to nevedia ani tie lekárnici, lebo nerozumejú tomu, nemajú výsledky testov. A nechápu ani, že tam proste je taká diferencia. Nestrebáva sa vám to, lebo tam chýba emulgátor, keď nemáte žlčník, lebo sa tam koncentrovane nevyplavuje žlč, ktorá emulguje rozbíjate tuky na drobné. Máme riešenie pre pankreatikov, sú to kapsule, kde je eliminovaná tá olejová zložka z toho olivového oleja. Máme olej priamo z rias, hej? Z tých rias, ktoré vlastne sú z tých omega-3. Ale ešte to máme taký vyšší obsah polyfenolov.
Aké sú prínosy pre zdravie? To si nájdete hocikde na internete. Fakt hocikde. Európsky úrad pre bezpečnosť potravín. Ja to na budúce dám aj link, lebo som sa dostal presne k článku, v ktorom sa hovorí presne o týchto benefitoch omega-3. Takže už ho mám k dispozícii a môžem tam dať, môžete si to potom kľudne skontrolovať. Samozrejme, dočítate sa o tom, nie je to žiadny problém. Problém je ten, že ľudia tomu nerozumejú a potom nevedia, alebo teda sa hovorí, že zlepšuje. No jasné, že zlepšuje, no keď to dodáte, lebo vám to chýbalo úplne, tak samozrejme, že ten benefit je. V Číne napríklad nie v Číne, v Indii zaznamenáme výrazné výsledky hneď po pár dňoch, týždňoch proste konzumácie, lebo tam majú tie výsledky ešte horšie, ako to nás si poviete, však ajurveda, že takto musí byť zdravý. Nie sú. Nie sú. Výsledky testov to ukazujú. Pozrite si Indiu, aký má priemer. Za všetkým sú veci, Pola Kletna som vám spomínal, pani profesorka Ricová stojí za tými testami, pretože pokračovala v práci pána profesora Herisa, ktorý vlastne to rozbehol kedysi dávno a oni to potom vylepšili a dneska sa to používa vlastne na celom svete. OLAIDE z výskumného centra, samozrejme pán doktor Abraham, takisto výskumník, ktorý sa zaoberá výživou, vplyvom výživy na zdravie celý život, viac ako 40 rokov. No a naši interní zamestnanci, kedysi samozrejme externí, pani doktorka Emily Gislavik z Göteborgskej univerzity a doktor Colin Robertson, ktorý bol predtým riaditeľom niekoľkých biochemických laboratórií. Hej, a keď zistil, čo máme my k dispozícii, že spolupracujeme s Vitasom, tak proste dneska už je náš produktový manažer. 25. tohoto mesiaca máme pripravený seminár pre lekárov. Vidíte, že to je vzdelávací portál Českej lekárskej komory, čiže máme ho akreditovaný. A je to medicína pre spomalenie starnutia, čo je tematicky zameraná práve proti starnutiu. Bude tam viacero skvelých rečníkov, bude tam okrem iných aj pán profesor Zadák, na ktorého sa veľmi teším. Bude tam doktor Frey, ktorý hovorí a vydal niekoľko kníh o zápale, hej, o tých zápalových procesoch. Takže, a sú tam ešte ďalší, ktorí budú, sú to zase renovovaní lekári a vedci. Takže, ako pomôcť našim klbom? Lebo dneska, viete, máte na tom internete všeličo možné a sa hovorí, že a keď budem brať kolagén, tak sa mi zlepší. Jasné, však sú to aminokyseliny len v tom základnom tvare, no tak keď to do seba dáte, ušetríte telu energiu na ich rozklad, lenže telo si to umiestni tam, kam to potrebuje. Ono nevie, že to má ísť do toho vášho kolenného klbu, alebo že do tej stavcovej platničky v chrbtici medzi 6. a 7. stavcom. Hej, čiže on si to dá tam, kam to potrebuje. A keď to dáte na kvantá, no tak on si to vyselektuje, dá to aj tam, kde to treba. Lenže my potrebujeme ozdraviť tie bunky naše. Hej, potrebujeme im zabezpečiť normálnu membránu a živiny na to, aby oni dokázali ten blok kolagén tvoriť. Takže áno, aminokyseliny sú základným vlastne stavebným blokom toho kolagénu. Zahŕňajú vlastne tri dôležité aminokyseliny, prolín, glycín a hydroxyprolín. No a zdrojom týchto aminokyselín sú najmä meso, hovädzie, bravčové, králičie, hydinové, ryby a samozrejme mliečne výrobky. A dokonca prolín je obsiahnutý aj v listovej zelenej zelenine, čo je zelené listy. Zinok, veľmi dôležitý minerál, nevyhnutný pre syntézu kolagénu a zároveň pomáha pri fixácii a stabilizácii tropokolagénov, ktoré sú vlastne akoby takým medziproduktom pri vytváraní samotných kolagénových vlákien. Hej? Takže zinok. Ďalšie dôležité, železo. Je dôležité na tvorbu kolagénu, pretože nevyhnutné pre enzymy zodpovedné za hydroxyláciu prolínu a lizínu, čo je kľúčový práve prvok, čo sú kľúčové látky pri tvorbe tých tropov kolagénov. Vitamín C, ďalší veľmi dôležitý pre syntézu kolagénu. Hej, on stabilizuje tie tropokolagény a zlepšuje absorpciu železa zároveň, čo je potrebné na vytvorenie tých tropokolagénov. A vitamín A, to je takisto dôležitý pre tvorbu kolagénu. Čiže vidíte, čo všetko je dôležité mať okrem toho, že máte v poriadku bunky a bunkové membrány, aby sa to aj tieto dôležité látky dostali do tej bunky v dostatočnej miere, tak proste potrebujete mať aj toto. A ešte tam vitamín E, ktorý chráni kolagén pred poškodenými voľnými radikálmi. Hej, to je tá dôležitá funkčnosť. Takže toto všetko, keď si dokážete v tej výžive vašej po starom v strave do seba dostať, do tela, tak by ste mali byť v poriadku. Ale potrebujete tam aj tie omega-3 mastné kyseliny, lebo tie sú súčasťou tých bunkových membrán. No a keďže švédska firma Zinzino ponúka komplexnú ochranu nášho organizmu, tak vlastne aj tieto látky, ktoré som vám teraz predstavil, nájdete napríklad všetky v tomto produkte, volá sa to Xtend, ale je to multiimunitný vitamínovo-minerálový komplex, čiže základom sú beta-glukány, ktoré sú iniciátorom alebo aktivátorom imunitného vrodeného systému.
A potom tam máte všetky tie vitamíny, ktoré som spomínal, tam je tam celá skladba tých vitamínov, alebo tá provitamíny, vitamínu A. Máte tam 8 minerálov, aj zinok tam je. Takže všetko toto máte, vitamín C, tam máte vitamíny E, sú tam všetky typy vitamínov E, hej, nie len jeden alebo dva z tých 8. Takže toto tam nájdete a skutočne tento produkt veľmi výrazným spôsobom napomáha pri riešení práve kĺbostavu dlhodobého hľadiska v kombinácii s balančným olejom. No a aby sme to telo nepoškodzovali a nepúšťali do toho tela tie všelijaké toxíny a kontaminanty, tak je potrebné mať v poriadku hrubé črevo, aby ste nemali priepustnú stenu hrubého čreva, pretože keď máte dysbiózu, čiže nerovnováhu baktérií, aj tam je, musí byť rovnováha, aby to bolo v poriadku. Keď nemáte rovnováhu, tak vám črevo prepúšťa tie toxíny do krvi a samozrejme potom vám to robí šarapatu v iných častiach a poškodzuje to napríklad aj tie kĺby, lebo to je potom spúšťače, sú tie spúšťače tých zápalov. Unikátna zmes prebiotickej vlákniny, ktorá dokáže vyživiť všetky typy dobrých baktérií v celej dĺžke nášho hrubého čreva. Čiže nepredáva sa tak ako lekárňa len inulín alebo psyllium, ktoré není ani vlastne látku, ktorá zabezpečuje výživu pre tie baktérie, aby sa mohli množiť, aby mali to dobré prostredie, hej, aby mohli produkovať tie látky, ktoré my potrebujeme, lebo ich nemáme enzymatický systém na štiepenie niektorých typov, tých hlavne polysacharidov. Takže toto vás preventívne dokáže ochrániť a samozrejme zabezpečiť vám aj to, aby sa vám zlepšilo to zdravie, pokiaľ už nejaký zdravotný problém máte. Je dôležité odhaľovať aj potenciálne iné hrozby. Väčšinou, ja som teraz napríklad robil D-testy celej rodine, zistil som, že všetci sme v norme, lebo všetci fičíme na produktoch, ktoré nám dokážu dodať okrem zdravej výživy, toho ovocia a zeleniny, dostatočné množstvo tých látok, ktoré potrebujeme. Samozrejme, balančné testy, tie dôležité, takisto sa testovať prebežne. A teraz máme v akcii, ale už to vlastne končí, že ku každej objednávke vlastne takého predplatného dostanete zdarma test na dlhodobý cukor, čiže glikovaný hemoglobín, HbA1c test. Už za štandardné okolnosti si ho viete zaplatiť takisto. Aký máte potenciál na rozvoj cukrovky druhého typu? Takže, ak chcete vedieť o skúsenostiach, lebo veľa ľudí malo problémy s kĺbami, tak si môžete prečítať na stránke zgrp.cz v časti testimoniály. Sú tam aj deti, sú tam aj dospeláci, takže rozklikajte si to, poprečítujte si to, sú to autentické výpovede, koniec koncov aj moja výpoveď tam je, takže nájdete tam aj mňa. No, je dobré vedieť, ako na tom ste. Na to si odpovedzte sami. Ale ja som vám hovoril, že domnievať sa síce môžem, ale exaktný dôkaz je pre mňa relevantný. Čiže ak viem čísla, viem, koľko mi chýba, viem, koľko mám doplniť, viem sa podľa toho zariadiť. Takže zhrnutie. Aby sme vedeli ochrániť tie kĺby, potrebujeme vlastne, ktoré poškodzujú tým chronickým zápalom, potrebujeme ho eliminovať. Na to potrebujeme správne zloženie bunkových membrán, aby sme tam mali tie prozápalové, protizápalové mediátory, teda tie mastné kyseliny. V tom prípade teda treba mať správny pomer alebo rovnováhu, skôr to nazveme rovnováhu medzi omega-6 a omega-3. No a keďže z testov vyplýva, že jednoznačne máme deficit omega-3, tak ich potrebujeme vlastne doplniť. A hlavne treba tam doplniť tie funkčné a účinné. A toto riešenie vám určite ponúka spoločnosť Zinzino Švédska, ktorá to riešenie má ho overené. A v podstate už tisícky ľudí vo svete, 10 tisíce, 100 tisíce, už sa o tom presvedčili. No a potom sa s tým samozrejme môžete pochváliť komukoľvek vo svojom okolí, pretože ľudia sa vás aj budú pýtať, keď zrazu odhodíte barle, tak ako môj bývalý spolužiak po borelióze, prestali mu puchnúť kolená členky a zrazu, že sa mu tak výrazne polepšilo. Opýtajte sa tých ľudí, ktorí vás pozvali na tento webinár, alebo dali vám príležitosť, aby ste si získali tieto informácie a oni vám pomôžu aj s nastavením, s tým personalizovaným nastavením, vysvetlia vám výsledky testov, pomôžu vás sprevádzať tou cestou, aby ste sa do tej rovnováhy dostali a potom samozrejme, aby ste sa tam vedeli z dlhodobého hľadiska udržať, pretože to pre váš organizmus veľmi dôležité. Takže toto som vám dneska odovzdal. Urobte si s tými informáciami to, čo potrebujete, zariadte sa podľa seba, pretože to vaše rozhodnutie bude jediné to správne. Akorát, že som vám možno pridal kľúč, na základe ktorého sa môžete rozhodnúť o čosi správnejšie.